Takže po dlhodobom rozhodovaní som sa rozhodol, že natočím Minecraft horor. Je to Minecraft hororové videjko na ukázanie vecí, ktoré mám napríklad ako módy, ktoré sú tam napríklad na zbranie, na brnenie, na batohy, na rôzne príšery a tak ďalej. Určite z tohto hororového módu ešte budem nejaké 1-2 videjka robiť. Ale teraz už poďme preskúmavať hororový svet. V tomto svete sa nachádza veľa hororových príšer, vrátane takých, ktoré ma môžu na jeden hit hit zabiť. V tomto hororovom svete mám módy, ktoré som si tam pridával ja sám, takže nič nie je použité ani akože z AI alebo tak. Sám som si tie módy pridal, sám som si ich vyhľadával, takže takto. V tomto móde je aj jeden jumpscare, alebo v tomto videu, ak to mám upresniť, je skoro na konci, takže iba upozorňujem, že kto sa trochu bojí, tak nie je to nič moc, ale je tam malý jumpscare, tak iba vravím, že je tam. Teraz sa idem vyspať a idem preskúmavať terén, pretože teraz som si čerstvo naťažil suroviny a idem ďalej, teda ako som vravel, preskúmavať terén. Zatiaľ môžete sledovať. Tuto vidíme už prvú príšeru, čo je taká entita, ktorá je veľmi ľahká na zabitie, čiže na jeden hit. Presne tak, ako vidíte. Čo sa týka kvality tohto videa, alebo skôr tých módov, tak ich je tam v tom celom svete až 38, takže ak sa vám to trošku bude sekať, tak je to aj preto. Mám tu takisto pridaný mód na staroveké zbrane ako katany, oštepy a tak ďalej a tak ďalej. V tomto móde sa dajú takto pekne ukazovať tieto zbrane, ktoré mám. Slúži na to klávesa, čiže je to veľmi jednoduché. Tamto už vidíme prvú príšeru, ktorú sa snažím iste úspešne zabiť. Presne tak sa mi to aj podarilo. Kebyže tento svet vidíte v prvých 5 dňoch, tak s touto entitou si tiež neradno zahrávať, pretože zdá sa byť mierumilovná, nič nerobí, ale keď je noc, tak to uvidíte.
Viem, že ste vy ako do mojej ankety písali, že radšej, no nie písali, ale rozhodovali ste sa, že či chcete minihry alebo svet, na ktorom hrám, ale ja som si aj cesto vybral toto, ale nebojte sa tí, ktorí máte radi niečo iné, ako napríklad hororový Minecraft, ale dočkáte sa aj minihrier, alebo aj čistého normálneho sveta. Tu už nachádzam portál, ktorý je zničený a nič v ňom prakticky nie je. Rozhodoval som sa, kam ďalej ísť a v vzdialke, keď som preplával rieku alebo už more, tak uvidíte sami, čo som našiel. Áno, presne tak. Našiel som štruktúru z módu, ktorého som tu do ktorého som tu pridával tento Minecraft svet, čiže je to vlastne tiež módovaná štruktúra, čiže keď budete hrať alebo nebudete, iba to vravím pre zaujímavosť, normálny Minecraft, tak ju tam neuvidíte. Samozrejme, tieto štruktúry sa generujú hoci kde po svete, nemôžem ovplyvniť ani vôbec vedieť, kde sa nachádzajú. Spočiatku som si myslel, že tam budú nejakí nepriatelia, ale potom som zistil, že je to iba nejaký domček, kde je jeden villager. Ale ešte predtým som započul jeden zvuk hororovej príšery. Volá sa Man from the Fog a vie vás zabiť na jeden hit, vie liesť po stenách a je veľmi nebezpečná. Keď zrazu počujete také jemné pískanie, tak viete, že je blízko. O chvíľu sa objaví. Tam je. Teraz je jej útok. Musíte sa vystavať čo najviac a ochrániť sa pred ňou. Má veľmi veľa životov. Ale našťastie v mojom prípade som to stihol a skôr než som sa vystával, tak spadla do nejakej kejvky alebo jaskyne, ktorá tam bola. Keď spadne takýto blesk na zem, to znamená, že tá entita sa despawnula, čiže sa znova ako keby zmizla. Tuto už vidím záhadnú entitu, keďže mám zapnuté hitboxy a vidím všetky entity, ktoré sú okolo mňa. Keď som sa rozhodol ísť do domu, uvidel som nejakého čudného dedinčana. Myslel som si, že je to nejaký nebezpečný tvor, ale bol to normálny dedinčan. Nič nepredával, ale aj cesto som si dával pozor. Za to v tejto štruktúre bol jeden shulker box, do ktorého som si mohol uložiť nejaké veci, takže som za to aj rád, že som to našiel. Bol tam tiež barel s nejakým jedolom a nejakou knihou po hráčovi, ktorá v tomto móde pridáva takéto veci. Ale z toho barelu som si nakoniec nič nebral, pretože som mal veľa jedla so sebou. Rozhodol som sa pokračovať v ceste a ešte raz som sa presvedčil, či ten dedinčan niečo nepredáva. Ako ste si aj mohli všimnúť, už tento svet nehrám prvé 2 dni, ale aspoň 2 týždne, takže už mám veľmi dobré veci, aj pištole, aj brnenie a tak ďalej. Pokračujem v preskúmavaní.
V diaľke som uvidel veľkú horu, ktorá by bola super na môj nový barák, ale nakoniec ma to odradilo a išiel som ďalej. Kto chce, tak potom dám aj anketu, že či sa vám toto hororové video páčilo, ale ešte predsa len nie sme na konci, takže sledujte ďalej. Samozrejme, v tomto hororovom svete nie je iba týchto pár monštier, ako ste mohli vidieť. Je ich tu oveľa viac, lenže nie všetky sa objavujú teraz cez deň, ale v noci, ale ja radšej prespím noc, aby som bol v bezpečí. Takže na ďalšie video alebo mini videjko urobím ďalšiu epizódu a môžeme sa pozrieť do jaskyne a tam už ich bude viac a oveľa silnejší. Tu som v diaľke niečo zazrel a myslel som si, že je to nejaká entita alebo nejaká vec. Zastavil som loď a išiel som sa pozrieť, čo by to mohlo byť. Nakoniec som sa rozhodol, že to ešte popreskúmavam a nezastavil som loď, ale odplával som na nej ďalej. Ale tu som naozaj v diaľke niečo zazrel. Niečo čierne, ale najprv som sa išiel v prvom rade vyspať. Zasa entita, ktorá ani neviem, že existujem, vidím iba jej hitbox. A tam už som v diaľke zazrel niečo čierne. Snažil som sa to zastreliť, lenže veľmi mi to nešlo. Keď už som k tomu pristúpil a pozrel som sa, tak sa to rozbehlo za mnou a zrazu som počul silné zvuky. Trochu som začal panikáriť, čo idem robiť, tak som si rýchlo vytiahol druhú pištoľ a poobzeral som sa po okolí. Išiel som zasa k tomu a teraz, keď som do toho strelil, tak sa to za mnou takmer rozbehlo. Trochu som sa zľakol, pretože tam boli aj strašidelné zvuky, ktoré neviem, či vy asi počujete, ale išlo to za mnou a nikdy som to predtým nevidel. Skúsil som do toho streliť, lenže malý jumpscare, ako ste mohli vidieť. Tam v diaľke som uvidel ďalšie hororové monštrum, po ktorom som sa snažil vystreliť, lenže nešlo to, bolo veľmi v diaľke a toto monštrum bolo naozaj veľmi silné a aj keď máte dobré brnenie, nedá sa poraziť iba tak. Odplával som ďalej a myslel som si, že to bude preč. Lenže to uvidíte až v ďalšom dieli alebo v nejakom inom videjku. Pomaly som sa začal rozhodovať, že to video ukončím, pretože neviem, či vás to bude baviť a preto som sa to teraz rozhodol ukončiť a porozmýšľať, či mám teda natáčať niečo ďalšie alebo nie. Ako som aj vravel, dám vám na to aj anketu, takže sa nemusíte báť. Ak by ste nechceli hlasovať do ankety, môžete mi iba na to dať nejaký like na to video alebo srdiečko. Ďakujem vám za pozornosť a zatiaľ čaute.